Príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní našej relácie Sú to vaše peniaze. Vítam aj nášho odborníka na financie Mareka. Ahoj. Ahoj, Jakub. Marek, vítam ťa po prvýkrát v našom štúdiu vynovenom. Čo na to vravíš? Perfektne, krásne, ale moja kancelária je moja kancelária. Nám sa zase viacej toto páči a ďakujem chalanom, že to takto krásne urobili. Marek, rozprávali sme sa v prvej relácie v tvojej kancelárii o hypotékach. V druhej časti sme sa rozprávali o finančných poradcoch, trošku sme im dali do tela a v tretej relácii sa chcem rozprávať už o svojich skúsenostiach. Ja som sa po tých prvých dvoch častiach držal tvojich rád, išiel som do banky a chcel som znížiť úroky na svojich hypotékach. Mám ich dve. Začnem tou prvou. Mám americkú hypotéku a vďaka tebe som ju znížil z 5,05% na 1,85%. Výborne. Pochváliš ma? Sa nám podarilo, áno. Čiže urobil som správne. Áno. Mohol som ísť ešte nižšie, alebo je to dobré? Dalo sa ísť ešte nižšie, ale to, čo sme sa rozprávali v minulé v tom kontexte, je pre teba lepšie pokračovať z tej starej hypotéky a mať 1,89, ako začať novou hypotékou na 1,49. Dobre, čiže toto som aj ja bral ešte ako to dobré. Prišiel som, vybavil som to do 5 minút, bol som z toho až prekvapený, že sa to tak jednoducho dá. Čiže rada aj pre našich divákov. Choďte, ak máte vysoké úroky, určite im to radíš aj ty, aby išli. Áno, a rád im to pomôžem. Samozrejme. Dobre, ale mám zmiešané pocity, pretože mal som tam ešte druhý úver, a to tzv. Spotrebný úver, kde som mal 11, a stále mám, 11,9% úrok. Pred 3 rokmi som si ju zobral a najskôr mi ponúkli, že mi ju znížia na 6,9, ale chceli mi k tomu dať nejaké poistenie. Čo som ja odmietol, pretože si ma trochu varoval pred týmito poisteniami a ja ich nerozumiem, takže budeme možno musieť ísť spolu. Čiže ak to mám zhrnúť, takže hypotéka sa nám podarila. Prvý krok veľmi dobre, máme nižšiu splátku. Druhý krok spotrebný úver. Čiže tam ti navrhli celkom dobré riešenie z 11,9 na 6,9. Ale čo od teba chceli? Poistku. Ja ti nepoviem presne, že akú, trochu som sa nahneval, zdvihol som sa a odišiel som, pretože som nerozumel tomu, čo mi tam vlastne ponúkali. Čiže klasická situácia, ty si nerozumel, čo máš platiť, prečo to máš platiť, ale chceli ti to nanútiť. Áno, ale povedali, že mi na 6,9 neznížia, pokiaľ nepodpíšem, že tam bude aj to poistenie. Výborné. A ty si mi radil, že žiadne poistenie podpísať nemusím. No, povinnosť to nie, ale banka si svoje obchodné podmienky alebo obchodnú politiku upravuje sama. A sama určuje, ako bude fungovať. Tak teraz, ak sa pamätáš na naše predchádzajúce stretnutia, ide krok 2. Čiže pokúsali sme sa vyžmýkať zo starej banky maximum, čo sa dá. Na niečom sa nám to podarilo, na niečom nie. Čiže teraz ide druhá možnosť, porovnáme si čo, ak sa pamätáš z minulého stretnutia? Refinance. A refinance teraz bude fungovať tak, že pôjdeme do tej druhej banky, alebo do viacerých bank, dáme si spraviť ponuky. Tie ponuky si dáme spraviť číselne, konkrétne, aby to číslo konečné, tá konečná splátka, aby sme vedeli, aká je. A tú konečnú splátku si porovnáme s tým, čo nám dáva stará banka. A budeme kontrolovať, či tie nové nám banky nám dajú nejaké podmienky. Vybavíme to tak, že nám nedajú nové podmienky. Ty si v minulej časti hovoril o tom, že ak si ťa banka neváži, tak z nej odiť. Máš pocit, že si ma neváži? To by som takto netvrdil, do takýchto slovných spojení nechcem ísť, ale nechce ti dať niečo už. Takže kľudne máš spotrebák na 7 rokov si ho bral, alebo na 9. 7 rokov, už od 3 roky splatíš, čiže niečo si na tom spotrebáku splatil. Čiže my si dáme spraviť tú ponuku na ten zostatok a prerátame si to. Normálne si prerátame čísla na konci, ktoré nám vyjdú. Ak nám ten refinance vyjde lepší, to číslo na konci vyjde lepšie, tak s hypotékou ostaneme tam a so spotrebákom odídeme preč. Alebo len tú banku môžeme týmto spôsobom i ukázať, že čo chceme spraviť. Ešte tam sa môže chytiť. Ja to chcem tak ľudsky zhrnúť. Z môjho pohľadu, nehovorím, že by ma to nejakým spôsobom urazilo, ale bol som prekvapený, keďže s jedným úverom to išlo tak hladko a s druhým zrazu nie. A celkovo ten prístup ma prekvapil. Ja nechcem teraz na banku, ja viem, že majú svoj biznis a tak ďalej, ale mňa prekvapilo to, že mi povedali normálne natvrdo, že nie. Že mi dajú 6,9, ale ak nepodpíšem to poistenie, takže nie. Právnici by to mohli nazvať vydieranie, ale my to tak nazývať nebudeme, dobre? Jednoduchá záležitosť. Spýtam sa ešte raz. Dôležitý bod, ty rozumieš tej poistke, čo ti udali, vieš, na čo ju máš mať? Lebo dnešná téma mala byť venovaná aj tomu. Rozumieš jej? Si typický klient, alebo jej rozumieš? Nie, vôbec jej nerozumiem. Skús mi ty povedať, alebo našim divákom, že čo mi vlastne chceli ponúknuť zhruba, alebo nepamätám si ani ten názov. Asi sme sa k tomu možno ani nedostali.
No, tu si musíme ujasniť jednu vec. Ak sa stretnete so 100 odborníkmi alebo s ľuďmi, ktorí sa nazývajú odborníci, tak môžete dostať od každého iný názor. Či áno poistka, alebo nie je poistka. Ale dôležitá je situácia taká, že ja mám skúsenosti. Mám skoro 15-ročné skúsenosti a ty si mi hovoril na začiatku jednu vec, aj minule si to hovoril, tvoju skúsenosť, že keď povieš niekomu slovo poistka, tak z 10 ľudí 8 reaguje negatívne, si povedal. Áno, takisto ako aj pri finančných poradcoch, aj pri poistkách. Presne tak. A keď sa ja spýtam 100 ľudí, že kvôli čomu si platia svoju životnú poistku, jedno, či tam dáme názov kapitálová, investičná alebo riziková, to je veľa rôznych názvov, ktoré aj tak väčšina ľudí nerozumie, tak keď sa ich spýtam dôvod, prečo si ju platia, na čo ju majú, tak zo 100 mi povie 99, keď sa niečo stane, aby som dostal niečo. Čiže oni nevedia presne, na čo to je, čo im to má kryť, čo im to má pokrývať, na čo to má slúžiť, kedy majú z toho čerpať, koľko majú z toho čerpať. A keď to nevedia, tak väčšinou nikdy nečerpajú. A keď sa náhodou stane nejaký problém, to je štatistika, čo hovorím, stane sa nejaký problém a oni už chcú čerpať, tak zistia, že dostanú oveľa menej, ako očakávali. Preto by sme tomuto predišli, a preto sú ľudia vlastne nahnevaní, lebo ich očakávania neboli totožné s realitou, mali väčšie očakávania a realita bola slabá, presne ako u teba. Preto tomuto treba predísť a tomuto sa dá predísť iba jedným spôsobom. No to ma celkom zaujíma. No, poviem, akým spôsobom tomu nepredídeme. To až neskôr. My teraz môžeme debatovať, čo to je investičná, životná, riziková, ako to bude. Tomuto ľudia aj tak nepochopia. Alebo niečo teraz počujú o mňa, príde iný odborník a ten im povie zase niečo iné. Prvá vec, ak tomu majú ľudia naozaj pochopiť, je tá, aby pochopili principiálne fungovanie životného poistenia. Ak to pochopia, potom sa môžeme pohnúť ďalej. To je veľmi dôležité. Dokážeme im ho vysvetliť v skratke? Pokúsim sa. Tak poď, lebo toto som aj ja veľmi zvedavý. Dobre, ale potom spravím taký test, že nakoniec sa spýtam, či tomu rozumieš. A ja ti poviem pravdu. Áno, tak preto sme tu. Dobre, ale skúsiš na takú moju hru na 2 minútky teraz? Tvoju hru kedykoľvek. Čiže tá hra bude taká, že budem ti dávať otázky a sám si budeš dávať odpoveď. Dobre. A vysvetlím to na jednoduchom príklade. Čiže zmeníme si role. Na chvíľočku. Dobre, ideme Vysvetlím to na jednoduchom príklade. Chodíš niekedy nakupovať do nejakých reťazcov alebo hypermarketov, supermarketov? Chodím. Ako väčšina ľudí. Na čo tieto reťazce lákajú ľudí? Akcie, zľavy, veľa tovaru. Áno, čiže akcie a zľavy. A teraz hypotetická situácia, ktorá sa nikdy nestane samozrejme, alebo myslím, že sa nikdy nestane. Keby boli ľudia takí, že sa dohodnú a nakupujú len ten zľavnený tovar, alebo ten tovar v akcii a nejaký iný. Ako by to fungovalo na strane reťazcov, keby takéto niečo nastalo? Tak asi na tých zľavnených tovaroch je tá marža nižšie, čiže na tom asi nezarábajú, čiže sú to klasické lákadlá, takže... Alebo zarábajú menej. Takže nemuseli by tie reťazce skrachovať, ale by mali menšie zisky. Ale s čím rátajú tie reťazce? No teraz viem, kam mieríš. Áno, a ja si kúpim niekedy aj niečo okrem tých akcií. Ale zase môj prípad je ten, že ja na tie akcie až tak ich nesledujem. Ale áno, stretávam sa s tým a dokonca som už videl viacero relácií, že presne na toto sú akcie, aby si kúpili ľudia ďalšie veci, ktoré nie sú v akcii. Asi tam mieríš. Áno, presne tak. Veľmi správne to hovoríš. Takže máš nejakú skúsenosť. Čiže môže tam nastať alebo dva druhy reakcií tam možno, alebo dva druhy situácií. Prvá je tá, že prídeš, kúpiš si ten zľavnený tovar, ale kúpiš potom 20 tovarov, ktoré už nie sú v zľave. Možno ich ani tak veľmi nepotrebuješ. Alebo druhá situácia, to sa stáva často môjmu dedovi, že príde do jedného reťazca, ten zľavnený tovar tam už nie je, ale keď už tam je, tak už nakúpi niečo, aby odišiel s plným košíkom. Že v podstate tie reťazce sa snažia predávať plné košíky. Nie len tie tovary, ale tá reklama je na to, aby predávali plné košíky. Čo najplnejšie košíky. Niečo, čo možno aj nepotrebuješ. A čo to má s tými poistkami? Veľmi dobrá otázka. Poistky alebo poistenie pracujú podobným spôsobom. Len nepredávajú tovary ako chlieb, rožky, pracie prášky, pivo, ale predávajú iné tovary, ktoré sa nazývajú rizika. Rizika si predstavte ako tovar. No, a vy nakupujete v poistení, poistenie vám predáva. Tie rizika majú rôzne názvy, ak ste už počuli niekedy. Smrť úrazom, trvalá invalidita, kritické choroby, vážne choroby, denné odškodné. Tých rizik je obrovské množstvo. A si to predstav, že toto sú tovary, ktoré predávajú poisťovne. A tak, áno, nech sa páči. Sú tie životné poistky, hej, teraz? Áno, to sú tovary, ktoré sa predávajú v tom poistení. Áno. Že tá poistka sa skladá z týchto druhov tovarov. Ako ten nákup. A teraz takisto z tých rizík, alebo tie rizika fungujú tým spôsobom, že poisťovňa si dopredu preráta na základe pravdepodobnosti, z ktorého rizika bude klient viac plniť a z ktorého bude plniť menej. A takisto sa snaží ako ten reťazec predávať plný košík. Čiže nepredáva len tie riziká, ktoré možno klient potrebuje, ale predá tých rizík viac.
A často klienti majú také rizika, ktoré vôbec nechceli. A nemôžem si kúpiť len jedno riziko? No môžeš, ale teraz je otázka aké. Preto ak by si skúpil tie správne riziká, musíš poznať dve veci. Svoje potreby, naozajstné svoje potreby a problémy. A potom vzťah, ktoré je riziko, čo kryje. A toto je dosť náročná otázka a preto tu častokrát dochádza k tomu, že sa predávajú riziká, ktoré vôbec nie sú potrebné. A z tohto vzniká ten problém, že keď nastane nejaký problém u toho klienta, že chce niečo plniť, tak nedostane to plnenie. Alebo dostane menšie, ako by chcel. Preto je dôležité vybrať si správne rizika. Tu vám pomôže naozaj len odborník. A teraz mám normálne, Marek, pocit, že to je ťažké si vybrať tie správne rizika, alebo inak, opýtam sa to vyslovene ako bežný, obyčajný človek. Ja mám normálne teraz pocit, že životné poistky alebo poistky ako také sú nevýhodné pre tých ľudí. No, tento pocit môžeš mať, lebo máš skúsenosť a tá prevažuje nad všetkým, ale teraz jednoduchá vec, čo chcem tým povedať. Preto takáto vec ako zabezpečenie, ja to nenazývam poistenie, ja to nazývam skôr zabezpečenie, nemôže fungovať za 5 minút alebo za 10 minút pre Boha živého, lebo za 10 minút nikdy nespravíš to správne riešenie. Preto to riešenie musí trvať dlhší čas, ty sa najskôr s klientom naozaj musíš porozprávať. Lebo klient musí povedať, aké má problémy, aké má reálne problémy, čo chce kryť. Ktoré riziká si chce vykryť, aké životné situácie môžu nastať, ktoré mu spravia problém. Či má úver, či nemá úver, či má deti, koľko zarába. Toto je dôležitá debata, ktorá nemôže trvať 5 minút. A až potom ten sprostredkovateľ musí vybrať tie správne riziká v tých správnych poisťovniach a zložiť ich do správneho finančného plánu, aby naozaj zapasoval ako pucle. Ak to takto nezapasuje, čo vo väčšine prípadov nezapasuje, lebo sa to predáva za 10 minút ako rožky, čo nie je možné. A prečo sa to robí? Kvôli províziám? Už sme sa o tom rozprávali minule. Áno. Samozrejme. Teraz odskakujem trošku, ale... Nikde nie sú väčšie provízie ako tu. Keď predáš jedno životné poistenie, zarobíš toľko, možno ako človek za pol mesiaca v práci, alebo aj za 2 mesiace v práci. Dobre, ale vrátime sa späť. Čiže čo majú teda bežní ľudia, keď si chcú robiť nejakú životnú poistku, alebo nejaké poistenie, či už úveru, alebo auta, to je jedno. Čo majú chcieť? V prvom rade nerobí to za 10 minút. Takže nerobí to ako ty, že si išiel riešiť úver a za posledné 2 minúty chceli predať nejaký produkt. To nikdy nerobte, prosím vás, ani to nikdy nerob. To sa vždy skončí tým spôsobom, že predajú ti tu, alebo získaš tú čiastku z toho pucle, ktorá ti nebude pasovať. To je pravdepodobné na 100% skoro. Áno? Čiže prvá zásadná debata, aby prešla tá diskusia o tom s tým sprostredkovateľom alebo s tou pani v banke, čo ty vlastne chceš, aké sú tvoje problémy, čo chceš zabezpečiť, aká je tvoja situácia, na čo to potrebuješ presne mať, presne detailne. Čiže nie niečo, keď sa stane, ako hovoria klienti, a niečo dostanem. Ty musíš vedieť presne, na čo to máš a čo máš z toho dostať. A nemám pocit, že by ju to zaujímalo. Áno. Takže máte si brať takého, koho to bude zaujímať. To je prvé kritérium. A ďalšie kritérium, ktoré je veľmi dôležité, keď už ti ten sprostredkovateľ nájde nejaké riešenie, tak ťa musí podať takým spôsobom, aby si tomu rozumel. To je druhé kritérium. Ak tomu nerozumieš, neber to. Nemôžeš zobrať niečo, čo mu nerozumieš. Čiže znovu, ak nerozumieš, znovu otázky, znovu a znovu. Nech to trvá aj 2 hodiny radšej. Ešte stále hráme tú našu hru? Už sme prešli do normálnej diskusie. Dobre, ty si chcel, aby som ti povedal, že či tomu rozumiem. Na záver. Trochu? Mám pocit, že trochu tomu rozumiem, ale stále potrebujem vedieť, že teda musím sa obrátiť na niekoho, kto mi v tom naozaj pomôže. Tu určite áno. A ja to len zhrniem na konci. Čiže najskôr rozhovor o potrebách, o tvojej situácii. Mám úver, nemám úver, mám deti, aký problém môže nastať v mojom živote. Či to bude problém s úrazom, s chorobou, či môžem prísť o zamestnanie, či môžem prísť o príjem, čo všetko sa môže stať. Druhý krok, ten sprostredkovateľ ti musí nájsť naozaj adekvátne riešenie, ktoré presne ako pucle zapasuje na teba. A tretí bod, musíš tomu rozumieť, musí to byť jednoduché. A posledná štvrtá vec, čo som sa rozprával, že minule, vyžadujte od toho človeka zodpovednosť, aby niesol zodpovednosť na tom, čo vám povie. Dobre. Na záver mám jednu dôležitú otázku a budem rád, ak mi na ňu úplne jednoducho odpovieš. Poznáš ma trošku? Odporúčil by si mi životnú poistku? Nemám. Ak máš úver, tak by som ti odporúčil adresné riešenie, ktoré rizika si máš vybrať. Presne tak. Čiže pre každého človeka existuje nejaké dobré poistenie? Adresné riešenie to nazvime, dobre?
Dobre, čiže pre každého človeka v rôznej životnej situácii existuje adresné riešenie. Vždy. A vždy sa dá nájsť. Len to nemôže trvať 5 minút. Dobre, a teraz to trvalo nejakých 5-7 minút. Ja si myslím, že dnes sa čas našej relácie skončil, ale ja by som pri tých poistkách predsa len tomu úplne nerozumiem. Zostal ešte a možno v 4. časti by sme si ich mohli bod po bode rozobrať, že ktorá pre koho by mohla byť. Súhlasíš? Súhlasím s tebou, Jakub. Tak ti ďakujem veľmi pekne, že si dnes prišiel. Ďakujem v tomto krásnom štúdiu. A vám, televízni diváci, takisto ďakujem, že ste nás sledovali a na budúce nás teda sledujte určite, pretože sa budeme baviť o poistkách, o tom, ktoré by sa práve vám mohli hodiť a možno vám poradíme, že tú, ktorú máte, by ste si mohli zrušiť. Pekný deň, dovidenia.